A ideme to isté, poďte, protipohyb, spevním stred a poďme do vyššieho zdvihu. Poďme do vyššieho zdvihu s tým, že stále držím ten zadok, brúško a protipohyb. A teraz sa ukladám dolu, naspäť idem, položím a až potom povolím všetko. Ešte raz ideme, protipohyb, spevním stred, hore, stiahnem zadok, brúško, všetko doťuknem, držím, ukladám sa naspäť, ukladám, položím a povolím. Čiže takáto ďalšie pokračovanie toho prvého cviku. Výborné. Vyložíme obidve nohy, necháme ich vystreté. Čiže lopty viacej pod členky. Dobre. A teraz budeme iba vystretú nohu dvíhať hore. Ideme trošku povyťahovať svaly. Jednu. Čiže dvíham, snažím sa vystrieť to kolienko, petička ako by tlačila dohora, tak a vrátime späť. A druhá noha. Idem dohora, dvihnem, povyťahujem koleno, dobre a späť. Znova, dohora, tak, vystretá, výborne, vrátim a ideme. Znova vyťahnem a späť. Dobre, teraz ideme, nohu odlepíme, vystretú a priťahujeme sa ku kolenu. Dvihneme sa, pritiahneme sa rukami ku kolenu. Poďte vyššie, tak a naspäť. Troška zase brúško nech zabere a ideme šup. Pritiahnem, tu musíme dať trošku až výk a vrátim. A znova, cítime to brúško a ideme, pritiahnem a vrátim a ešte raz dajme tak a uvoľníme, výborné a znova šupníme loptu čo najviac k stehnám, pokrčíme nohy, vyložme a pohojdajme, odýchni.